Byt alebo dom? Dom. Prečo dom? Lebo som vyrastal v dome a momentálne bývam v byte a cítim, že mi chýba dom. Že mi chýba záhradka, že mi chýba kotkodákanie sliepok, že mi chýba ten život v dome na dedine. Viem si predstaviť mať domček a mať tam presne tieto domáce zvieratka, pestovať si tam kvietky, zeleninu na záhrade. Čiže ak by si mal vybrať medzi mestom a vidiekom, bol by to vidiek? Bol by to určite vidiek. Obývačka s kuchyňou alebo zvlášť? S kuchyňou. Mne sa to celkom inak páči, že je to také prepojené teraz, že to je teraz také moderné, mám pocit, my sme takú nikdy doma nemali a teraz tiež takú nemám, ale mne sa páči, že sa niečo uvarí, dá sa to na stôl a hneď celá rodina sa na to vrhne a všetci jedia to, čo niekto navaril. Čiže mne sa to páči aj dizajnovo, že to pekne vyzerá. Vaňa alebo sprcha? Vaňa. Koberec alebo parkety? Koberec. Koľkokrát si sa v živote sťahoval? 4-krát asi. Minimálne 4-krát. A v koľkatých rokoch si sa osamostatnil od rodičov? V 17, keď som odišiel do Anglicka pracovať ako oper. A tvoja obľúbená miestnosť v byte? Spálňa. Prečo? Pretože tam načerpávam energiu, tam viem vypnúť, tam sa viem dobre vyspať a vlastne všetko závisí od toho, ako ja sa vyspím. Takže keď sa vyspím dobre, tak mám dobrú náladu a keď sa nevyspím dobre, tak si tú dobrú náladu spravím už nejakými rituálmi, ktoré cez deň robím.